A zrazu sa vám tam objavila toto stará Ježibaba, hej, a vycáhla na nás pištoľ. Ale neverím, ako čo, odkiaľ by mala pištoľ. No však, hej, a keď namierila na moju mamu, takže tak, takže jej roztrasla to tá je starecká ruka. A to čo, mala ťažkú búchačku? Ale nie, od strachu sa jej roztrasla, chápeš, že nebola sebe istá, či dokáže vyštreliť, alebo nie. No, no dobre, a ty čo? Ja som na to išiel psychologicky, chápeš, jak z dajakoho filmu. Som sa jej popatral tak hlúboko do očí, jak zo Zaklináča koní, hej? A hútorím jej, že Zorka, Zorka, šumne sa pýtam, po tým všetkým, co my sme pre tebe urobili, ty nás akože teraz zabiješ? No dobre, a ona čo? Ona sa roztrasla ešte 3 razy vecej, hej? No a čekaj, zober, akože píš... Čekaj, nie, nie toto, pištoľ, hej? Toto je akože pištoľ, no. Dobre? A ty si akože Zorka teraz, no, hej? Ja som... Teraz ona vošla dnu, nie? Vycáhla pištoľ, že nás chce zabiť, tak daj, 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 no, tak, daj, tak, tak, nie? A ja som k nej prišiel a hútorím jej, že... Zorka, nie. Moju mamu nechaj. Aj mojho otca zochám na pokoju, dobre? Zabíračej mne. Wow, Sergej, ty máš dobrú odvahu. A nie, mám. No dobre, a ona čo? Tak už mierí a teraz čo? Ona, však to ste ešte nevyzeli. Hej, ja kúkam na Zorku, Zorka kúka na mne, nie? Ale slúchaj, ja aj kúkam hlboko do očí. Ona ten tlak nevytrímala. A presne tak, že klepala tak a je to tá starecká ruka padla dolu. Čekaj, čekaj, čekaj. Padla jej dolu, nie? A normálne aj ona sa zosypala, hej, jak taký poskadalašie. Čekaj, jak taký murársky meter. Spadla na kolena a kričí, pláče. Sergej, odpusť mi, ale ja som to ja, že... Ako sa máš, Zorka? Toto čo je? Zoznam. Vence, sviečky, kríž. Ale tak to mi je ľúto, ako, ale my tu vedeme len na pojeb. Začni tie veci zháňať. Chcem ju pochovať hneď, ako to bude možné. Opa. No ale s tým by ti najlepšie asi poradila nejaká fajnová pohrebná služba. Tak ju vybal. Ale čo ja mám akože s Rózou? Tvoj otec s Rózou podpísal zmluvu, že zaplatí pohreb. Chceli ste sa starať? Tak sa starajte. Ale to vy ste jej rodina. Povedala som. Rozumieš? Oh, no, I'm not.